Poznáte to, keď idete preč z outpostu a ten typek zrazu takto vyjde jak tento? Tak presne toto sa nám dneska bude viac menej diať. Uvidíte, čo sa dneska stane vo videu. Bola to fakt zábava, trvol som v outposte. Nakoniec sa stala zlá vec. Rečkytol som to, takže uvidíte, čo sa stane vo videu. Určite mi dajte lajky, odbery a môžeme sa vrhnúť na video. Čaute. Zase sa zbudzam v raste. Dneska si zahráme na 500 servery, ako ste už mohli vidieť z názvu videa. Mám 250 hodín na tejto hre. A som totálny noobko, proste totálny noobko som. Takže mi držte veľké palce. Jeden náhač už je za nami. Je to pomerne veľká mapa, celkom dosť. To je asi taká, ja neviem, akú má veľkosť, ale je to dosť veľká mapa. Dneska bol Vibe Day, no lenže ako môžete vidieť, už je tu dosť basic, takže tak. No ako môžete vidieť, už mám nejaké vecičky. Bol som párkrát recyklovať, pozbieral som zo pár vecí. A budeme musieť ísť znova recyklovať. Zrecyklujeme veci a môžeme ísť ďalej. Mohli by sme si postaviť basku, len potrebujeme viac surovín, viac dreva minimálne. Toto si asi nechám trošku, netreba nám už až tak suroviny, pretože máme nejaké, len aspoň niečo môžeme zrecyklovať, pretože sa nám to zjinde. Jo, takže urobíme si basku a uvidíme. Môžeme ísť ťažiť. Potrebujeme hlavne drevo, môžeme si urobiť niekde basku, toto pri outposte, môžeme možno že doorkemperovať alebo niečo robiť s ľuďmi, uvidíme ešte ako nám to dopadne. Možno, že sa pýtate, že prečo to ťažím pri outposte, pretože tu je celkom safe zóna a nechcem byť hneď zabitý, takže ťažím to v outposte. Sú tu nejaké mŕtve, tak nie sú mŕtve. Myslel som si, že sú mŕtvi. Nie som si istý, to bola tureta, OK. Už po mne strieľajú, to možno, že je ten debil. Keď som išiel do outpostu prvýkrát, tak sa ma snažil zabiť ten debil. No poď. Outpost je zabitý retard. Sú tu potom takíto retardovaní hráči, ale nevadí. Je to Rust. A je tam nejaká decaying baseka, takže môžeme to ísť čeknúť, lenže mám pocit, že tam niekto môže byť. Ale podľa mňa tam nič nebude, pretože je tu dosť ľudí. Ale nevadí, môžeme sa ich pozrieť. Mám tu slípku. Čau moja. Nenechal tu nič. Je tu workbench level 1, to je fajn. Ale ich niekto raidol. Čo je také celkom zlé pre nich, ale... Okay. Oni majú code lock majú bohužiaľ. Nevadí, môžeme si tu urobiť baseku. Je tam airdrop, ale ten my nepôjdeme. Videl som, že potrebujem baseku, tak som si ho musel urobiť. Ale niekto tu je. Hello! Mám kill. Umri. Máme animal fat ľudia, máme nejaké fragmenty, nejaké veci, to je celkom fajn. Takže po dlhšom farmení máme už baseku hotovú, vyzerá nejak takto. Nie je to nič extra, ani niečo najlepšie, ale je to startup baseka, takže nejak tak. Takže rozhodol som sa ísť farmiť trošku. No takže, ale kde ideme? Ideme do mining outpostu, dúfame, že tam nikto nebude, čo už pravdepodobne bude, ale ak tam niekto bude, tak mu toto strčím do ryti. Keďže nás zabíjali turetky, tak som si povedal, že ja na to serem. A pôjdeme farmiť niekde inde, kde bude asi viac bezpečno, si myslím. A budeme farmiť túto, síce vyzerá toto celkom nebezpečné, ale myslím si, že aspoň zo pár ľudí bude AFK, takže myslím si, že by sme to mohli zvládnuť. Je to blízko airfield, ale na airfield nemôžem ísť, keďže som nahý. Niekto tam ťaží niečo. Ale o toho sa nestaram. Je tam ďalší, vyzerá, že nemá nič, idem po ňom. Hello brothers, hello. Ja som ich chcel stilnúť, ale ne drevo. Nemám šancu proti tomu. Bohužiaľ, ja som myslel, že to je iba jeden. Našiel som flame turret na zemi.
Myslím si, že som zobral celkom zlé miesto. Ale čakal som, že tam bude, tam som nemal nič. Naháňame nejaký pondianý. DB má, DB. Som mŕtvy. Nemám nič ľudia, nemám nič, takže ani sa brániť nemôžeme. To bol pekný doč, myslím si. Fuck you, bro. You stupid shit. You stupid shit! 500 pop server a ja už mám nervy. Ľudia, dostal som kit. Takže máme pec. A tu pec môžeme využiť na to, aby sme si vypiekli z toho sulfur. A môžeme ísť ešte zhaň nejaký sulfur a nájsť tie veci. Kúpiť si zbraň a budeme mať náboje, potom môžeme zabíjať nakedov a mať z nich veci. Ťažíme sulfur. Naťažíme ho a môžeme ísť domov. Nech sa poje. Ja mám nervy, prepáčte ľudia, ale mám nervy, lebo hrajú tu sami Majša, normálne Majša. A zabijú. Ja idem tam. Ju tam zabijú, isto, tam sú free veci, je tam luk. Ja to berem. Proste ľudia, toto sú hlúpi ľudia, proste. Hlúpi ľudia hrajú aj raz, pretože si chcú asi zničiť život, ale ja si patrím medzi tých hlúpych, no. Tak nemôže byť každý len ten pozitívny človek. Musia byť aj záporní ľudia. Musíme nájsť jej mŕtvolu momentálne, ale neviem, kde môže byť. Viem, kde je moja, ale niekde nedaleko od mojej by mala byť aj tá jej. Nie som si istý, či ma vylútila, ale môžeme to čeknúť trošku. Ale pravdepodobne ona tu býva a mohla si ešte zobrať veci, ale tu je jej mŕtvola, alebo jeho. Nice, máme. Easy, free loot. Thank you, bro. Toľko to sulfuru úplne stačí na náboje základné. Zobereme TC z toho kitu a zobereme si veci, poďme zrecyklovať a máme vecičky. Môžeme dať momentálne vypiať sulfur, pretože zinde sa nám. A nájsť ešte nejaký sulfur, takže si zoberieme pickaxe, vykraftíme a ideme bomby. Rozhodol som, že budem troliť to v podstate. What the papa? Uňaňo? Haf. Give me gun. I come. Thank you. Oh, prototype. Okay. It's not free. Why, bro? I will give you my rock. I'm begging there. Please give me gun. Yeah. Jo, more, daj mi, ciganie. Porecyklujeme. Ej, daj mi gun. Give me gun. Oh, why are you so toxic, bro? Why are you so toxic? Toxic. Give me DB, please. Give me DB. I'm begging there. I need biggie. Give me. Oh, give me, please. Give me. Ah. Oh. Give me. Give me DB. You have cloth? Yes, give me. I need it. Give me, please. Give me. Why are you touching my penis? Give me DB.
Hey, give me DB! Hey, DB, skibidi! Give me. Libo! He's gay. Small dick. I have big dick. Big, big, big. Yeah. Big. Ah. Yeah. Touch it. Big bag, go. Big back. 5 women. I forget. But I have dick because I'm trans. Oh. Ja našiel som DB. Takže to sa nám veľmi zinde, veľmi moc. Máme nejaké náboje do pištolky, ale nemáme sulfur. Sulfur sa nám zinde, lenže nemáme. Trošku sme potrebovali tých ľudí v outposte, však treba trošku srandy. Ale zase odtiaľ potiaľ samozrejme, treba trošku. Takže som už radšej prestal, lebo to už bolo moc srandy. A už to ani vtip to nebolo, ale srandy treba samozrejme do života. Teraz hľadáme sulfur, aby sme si mohli kúpiť zbraň. Máme už aj náboje, takže to je fajn. Našiel som to. Úplne super. Našiel som custom, či jak sa to volá, handmade SMG sa to volá. Našiel som to, je to super, ja mám nové zbranie som našiel, ty kokošek, ja už som ozbrojený, jak ozbrojená jednotka, keď zasahuje. To je super celkom. Ale stále nemáme sulfur, ja neviem prečo, ale neviem ho nájsť, proste žiadny sulfur nikde. Nice, máme nejaké vecičky, sme našli. Pec sa nám reálne že zinde, miesto rebrika to asi vyhodí. Do matky, zase mám vecíku! Prišiel som si presať veci, ale lenže ten typek ma skoro celé obral, takže z našej recyklácie sa stále také veľké hovno, ale tak čo vám poviem. Je to raz, takže musíme aj s takýmito vecami počítať, bohužiaľ. Ale nevadí, však máme ešte aspoň zo pár vecí, môžeme byť spokojní, že máme aspoň niečo, lepšie než nič úprimne. Už zase po mne strieľa. Ešte raz po mne strelíš, tak ti zlomím ruku, ty špinavec. Takže sme už prišli domov. Máme nejaké vecičky, pofarmil som trošku sulfuru, budeme musieť zase do outpostu, ale nič vám to nevadí. My si môžeme respektíve už aj urobiť náboje, čo je fajn. Urobím si do DP náboje a môžeme ísť. Zoberieme si toto, samozrejme budeme potrebovať ešte 20 skrepov, takže to tiež zoberieme. Dobre ľudia, hurá do outpostu. No už sme prišli do outpostu a ideme si objednať nejakú gunu. Je to pištolka. Ale neviem, či pištolku práve budeme chcieť, alebo... Asi budeme chcieť, lebo máme jedine toto náboje, nemáme do ničo iného, ani Tomik sa nepredáva, ani nič, takže... Tak, a teraz iba počkáme. Handsome Banana, nice name. Tak, presne tak, debilko, sprostý. Zaujíma ma ináč jedna vec, ľudia, kým nám príde vec. Není tu ten bug, alebo ten glitch, alebo čo to je. Lebo ak ste nevedeli, tak vám to vysvetlím. Keď zoberete stadiaľ modrú kartu a predáte v outposte, tak viete, niekedy na niektorých serveroch sa dá predať za lepšie peniaze, než ju kúpite a môžete tak zarábať scrapy safe. Už tu máme prvého drona, za chvíľu má nám dojsť aj druhý, myslím. Ale hýbaj, rovno dvaja naraz sa mi ľúbi. Dobre, takže máme 20 nábojov, každá jedna onej. Dobre, super, máme to. Máme guny, môžeme ísť teraz strieľať na hráčov. Tomuto onej potleskame. Už stačí. Sú tu fakt takí divní ľudia, ako môžete vidieť. Ako aj počuť teda. Zatleskame im. Môžeme ísť domov. Odložíme si guny a ideme. Trošku fajty. Už sme doma. Máme odložené veci. A teraz sa môžeme ísť na výpravu. Zase. Niekde tam bol airdrop, ale nie som si istý, či tam už bude, keďže to už bolo pred pár minútami a... Keď hráme na 500 pop servery, tak je to trošku problém. Ty kokos, ešte namalovaná včela. Toto je raz, dámy a páni. Vieš, že by sme išli raid na tohto typka? Nebolo by to vôbec ťažké.
A auto. S kemprom, kde môže ísť? Trošku si ho pozrieme. Ak tuto tak nič. Airdrop. Ideme na airdrop ľudia. No alebo nejdeme. Serem radšej na to. Počkaj. On nezastavil. To je špina. Dobre, tak ja si myslím, že ako poslednú časť môžeme ísť ešte trošku poťažiť. A rejdu nejakú mini baseku. Máme tam typka pred nami. Ideme na ňo. Mŕtvy. Máme kill. Oh, nice! Akože máme celkom fajnú výbavu. Chlapci, toto keď zrecyklujeme, tak sa posereme. Všetci. Dobre, takže my môžeme ísť do outpostu. A ja dám zatiaľ toto vypáliť. Za chvíľočku si ukážeme ľudia, koľko som dostal z finálneho recyklovania tohto. Je to extrémne veľa, takže uvidíte, koľko som presne dostal. Finálne recyklovanie ľudia. Názor. Ideme home. Takže ako ste mohli vidieť, dopadlo to veľmi zle. Ale bola aspoň sranda. Sice som to rage quitol, ale zabavili sme sa. Takže určite dajte like za moju snahu a za moju snahu na trolenie. Dajte určite nejaký komentár, napíšte mi nejaký názor na to, čo sa mi stalo. A určite dajte mi like, budem za to veľmi rád a určite aj odber tiež budem veľmi rád. Takže užívajte si zbytok dňa. Čaute ľudia.